Dobrý deň. Ďakujeme vám za váš záujem o naše audiokurzy. V nasledujúcom videonávode vám ukážeme, ako čo najefektívnejšie pracovať s našimi audiokurzami. Všetky kurzy sú k dispozícii online, buď priamo na tejto stránke, alebo u našich partnerov. Kdekoľvek si kurzy zakúpite, okrem partnerov, ktorí majú vlastnú aplikáciu, nájdete ho po zakúpení v počítači ako súbor ZIP, ktorý musíte rozbaliť, aby ste získali prístup k jednotlivým súborom. Veľmi dôležitou súčasťou kurzu sú skripty, ktoré sú buď súčasťou uvedeného ZIP súboru, alebo si ich môžete kedykoľvek stiahnuť na našej webovej stránke kliknutím na odkaz Skripty. Každý kurz pozostáva z lekcií usporiadaných podľa tém, napríklad cestovanie, v hoteli, v reštaurácii a tak ďalej. A obsahuje slovnú zásobu a precvičovacie vety k danej téme na príslušnej jazykovej úrovni. Lekcie v gramatických kurzoch sú prirodzene usporiadané podľa jednotlivých gramatických tém, výslovnosť, zámená, slovesné tvary, minulý čas a tak ďalej. Každá lekcia sa skladá zo 6 zvukových stôp. Písomnú verziu toho, čo budete počuť, nájdete v skriptách. V prvej stope sa oboznámite s jednotlivými slovíčkami smerom z cudzieho jazyka do slovenčiny. Aby ste si slovíčko v cudzom jazyku ľahšie zapamätali, vypočujete si ho dvakrát. Clock. Hodiny. Clock. Usually. Zvyčajne. Usually. V druhej stope si vypočujete slovíčka v opačnom smere zo slovenčiny do cudzieho jazyka. Počas prestávky sa pokúste v mysli alebo nahlas preložiť dané slovo. V. In. Domov. Home. Tichý. Quiet. V tretej stope budete počuť slovíčko nasledované príkladovou vetou v smere z cudzieho jazyka do slovenčiny. Address. Adresa. What is your address? Aká je tvoja adresa? Apartment. Byt. Your apartment is very nice. Tvoj byt je veľmi pekný. Vo štvrtej stope budete počuť slovo nasledované príkladovou vetou, tento raz v smere zo slovenčiny do cudzieho jazyka. Adresa. Address. Aká je tvoja adresa? What is your address? Byt. Apartment. Tvoj byt je veľmi pekný. Your apartment is very nice. V piatej stope budete počuť vety v smere z cudzieho jazyka do slovenčiny. They are at home. Sú doma. They are at home. He lives in a small house. Žije v malom domčeku. He lives in a small house. A v šiestej stope v smere zo slovenčiny do cudzieho jazyka. Toto je náš nový bazén. This is our new swimming pool. Si doma? Are you at home? Kedy ste zvládli učivo? Keď dokážete preložiť vetu zo slovenčiny do cudzieho jazyka v pauze medzi dvoma vetami v šiestej stope. Nemusíte počúvať všetky stopy lekcie jednu po druhej, ale môžete prispôsobiť počúvanie svojej úrovni a tomu, či si lepšie pamätáte, keď počúvate zo slovenčiny do cudzieho jazyka alebo z cudzieho jazyka do slovenčiny. Svoj pokrok si môžete zaznamenať do učebného plánu na začiatku skript. V skriptách nájdete aj testy s kľúčom, aby ste si mohli precvičiť písanú podobu cudzieho jazyka a obojstranné kartičky s celou slovnou zásobou
a cvičnými vetami, ktoré budete počuť v každej lekcii. Kartičky si vystrihnite, majte ich stále pri sebe a precvičujte si s nimi, keď nemôžete alebo nechcete počúvať. Ak budete počúvať každú lekciu tak, aby ste si mohli ľahko preložiť vety zo stôp 5 a 6 a pracovať s testami a obojstrannými kartičkami, vaša schopnosť komunikovať v cudzom jazyku sa výrazne zlepší. Súčasťou kurzu je aj bezplatné interaktívne výučbové prostredie od Audio Academy EU, ku ktorému máte prístup prostredníctvom svojho účtu na stránke audioacademy.eu. V tomto prostredí si môžete precvičovať slovíčka a frázy na počítači a mobilnom telefóne a tiež vytvárať vlastné audiolekcie. Ak máte akékoľvek otázky, napíšte nám alebo nám zavolajte. Tešíme sa na vás. Ďakujeme vám za váš čas a prajeme vám príjemné